Kvôli týmto 5 chybám si moje klientky nevedeli zlikvidovať akné niekoľko rokov. V momente, ako sme ich odstránili, spoločne sme sa zbavili akné už do pár týždňov. Prvá chyba, že si ženy kupujú produkt určený len na akné. Jeden produkt vám nikdy nepomôže zbaviť sa akné. Potrebujete ucelenú dennú a večernú rutinu. Bod číslo 2. Presúšajú pleť. Zvyčajne používajú veľmi veľa produktov, ktoré obsahujú alkohol alebo napríklad kyselinu salicilovú, ktorá vysúša povrch pokožky a tým pádom si často spôsobia šupiny a rosacejú. Bod číslo 3. Jednoznačne veľa žien prekombinováva kozmetiku. Počujú tip na sociálnych sieťach od kamarátky a začnú používať jedno za druhým bez toho, aby počkali, kedy pleť zareaguje a vôbec majú šancu vidieť nejaké výsledky. Štvrtá najčastejšia chyba: prekrývajú akné korektorom. V momente, keď dáte na pleť hutný korektor, ako keby ju zabalzamujete a akné, čiže premnožená baktéria, sa vám tam krásne rozmnožuje. No a bod číslo 5, že vo väčšine prípadov neupravia stravu a pritom akné veľmi veľa závisí od toho, ako sa stravujeme. Zlikvidovať akné natrvalo je jednoduché, ak vieš presný postup. A preto, ak sa ho chceš naozaj zbaviť, klikni na link v bio a chod na moju web stránku. Nájdeš tam presné videonávody, ako sa akné zbaviť.